Ľudia sa súdia o pravdu, no skutočnými víťazmi sú tí, ktorí sa dohodnú. Moja túžba po hľadaní spravodlivosti ma viedla k tomu, aby som sa stala právničkou. Avšak moja túžba po hľadaní ľudskosti v nás ma viedla k tomu, aby som sa stala mediátorkou a koučkou. Tieto dve pomáhajúce profesie majú k sebe veľmi blízko. Výsledkom mediácie je vyriešenie konfliktu, výsledkom coachingu je vyriešenie určitej otázky, respektíve skupiny otázok. V každej rodine občas zahrmí, nie vždy vyjdeme so susedmi, niekedy nás naštve obchodný partner. To však neznamená, že každá búrka musí za sebou zanechať spúšť. Veľmi rada by som vám odovzdala moje praktické skúsenosti, vedomosti a preto sa každý týždeň budem venovať problematike riešenia konfliktných situácií, riešenia určitých otázok, a to prostredníctvom tohto kanála, bez súdu, typy na ty. Veľmi sa na to teším.